Nachádzam sa v tomto nádhernom slnečnom nadčasovom štvorizbovom byte na Hodžovej ulici v mestskej časti Sirot 1 Trenčine. Tento byt, v ktorom sa nachádzam, prešiel kompletnou rekonštrukciou v roku 2021, má rozloh 91 m2, balkón, klimatizáciu a vlastné kúrenie. Dispozícia tohto bytu pozostáva z priestrannej predsiene s výstupom na balkón, samostatného WC a štýlovo zariadenej kúpeľne s vaňou, 2 umývadlami, ďalším WC a priestorom na práčku, sušičku. Ďalej sa v byte nachádza chodba s praktickým stavaným nábytkom, 2 detské izby, spálňa, ktorá poskytuje ideálne podmienky na súkromie a pokoj. Plne vybavenej obyvacej izby. Modernej kuchyne, vybavenej kvalitnými spotrebičmi. V tomto byte sa budete každé ráno zobúdzať s výhľadom na dominantu celého považia a mesta Trenčín.